Teraz si ukážeme, ako pracovať s modulom právni zástupcovia. V tomto module sú evidovaní jednotliví právni zástupcovia, zoznam ich máme tuto na ľavej strane, samozrejme všetko sú to fiktívni právni zástupcovia. Máme možnosť si medzi nimi preklikávať, kde nám ukáže vlastne nami evidované údaje, vieme si evidovať na nich fax, mobil, e-mail a podobné užitočné veci samozrejme, ktoré sa vám pri práci zídu. Môžeme taktiež medzi nimi vyhľadávať, môžeme napríklad niekoho poznáme, kto sa volá priezviskom na do, no a nevieme ako ďalej, klikneme, tak máme tu evidovaných dvoch, nejaký dobecký, dolobný, samozrejme fiktívni ľudia. Ak sa chceme naspäť vrátiť k vyhľadávaniu tým, že zrušíme tento reťazec, tak klikneme na túto skrútenú modrú šípku. Takto. A sme opäť na začiatku pri hľadaní. A teraz si ukážeme ešte ako pridať právneho zástupcu. Čiže klikneme na tlačítko pridať. Povinné polia sú tu dve. Meno a priezvisko. Čiže bude sa nejako volať nejaký Jožko Kľudný. A to je vlastne všetko, čo nám stačí na uloženie nového záznamu. Ešte taktiež venujte pozornosť tomuto výberu, že o aký typ osoby ide. Už samotné použitie alebo význam tohto delenia je na vás, ale sme to tu pre vás zakomponovali. Takže uložíme nový záznam. Nový záznam bol úspešne pridaný, čo nám už aj Lektis oznámil a už dokonca ho máme aj na ľavej strane v zozname právnych zástupcov. Tak to je všetko.